Už som letenky kúpila, všetko naplánovala, do posledných detailov tých šialených nápadov. Chalanov som poslala zas na kraj sveta, olala, nech tam spravia ďalší hit. Inak to by mohli. Ste pripravení na vlog tento? Pretože toto je vlog, aký ešte nikto nikdy nikde inde. My sme s hudbou vesmírnou a toto je náš projekt Ulietavame si. Dominika nám každý mesiac kúpi letenky a povymýšľa všakovaké úlohy. My sa ale až na letisku dozvieme, kam vlastne letíme. Môžeme si zobrať iba malý ruksak, takže balenie nie je sranda. Ocitli sme sa už naozaj všelikde. V Laponsku za polárnym kruhom, v Kambodži, kde sme museli jesť pavúky, žaby a krokodíly. A keď sme si už mysleli, že viac sa proste nedá, tak... Zoberte si čipsy, pukance, načos, tacos, hoci čo. Ja mám čajos, hlavne aby dobre bolo. Minimálne tak dobre, ako bolo chalanom, lebo to, kde ich posílam teraz, to vám iba ťažko opíšem slovami. Je to tu znova, je to tu opäť letenky, kto vie kam. Máš pobalené všetko, od expedičnej kombinézy do minus 200 stupňov až po plavky? Mám dokonca vesmírny hydratačný gel. Toto je totiž to všetko, čo my si nosíme so sebou. Poď. No Domča, ukáž sa, čo v tebe je. To je to, čo si myslím? Kámo. To je to, čo si myslím. Čo ti šíre? Vyzerá to tak, že konečne Dominika dostala rozum. Veď sa na mňa pozrite, ja už potrebujem oddych, kľud, pokoj a nie vymýšľať somariny. Tak som si vstúpila do svedomia. Veď ja tým chalanom vlastne robím len zle. Posílam ich do minus 30, spať v chatrči, bez vody, bez elektriny, alebo prípadne jesť krokodílov, tarantuly. Zaslúžia si oddych. A viete čo? Sem ich pošlem. Odchádzame na Maledivy. Aj. Čo si ty bral za blbosti? Takýmto lietadliskom ideme. Boli sme takí nadšení, že už v lietadle sme vymýšľali hovadiny jak malí chalani. Ale naozaj, že taký nápor kreativity, že sa to nedalo zvládnuť. A nie že chvíľu, ale v kúse už sa ľudia obzerali, že či nám naozaj nešibe. Pristáli sme v Male. V takejto rade stojíme, dokiaľ prejdeme pasovou kontrolou. Už tu čakáme asi dobrých 10 minút, ale za ten biely piesok to stojí ľudia, halo. Toto je sila. Hello. Vítajte na Maldivách s hudbou vesmírnou. Práve sa nachádzame v taxíku, presúvame sa z letiska na hlavný ostrov, odkiaľ sa presunieme rýchlo člnom na menší ostrov. Potom si zoberieme menší čln a pôjdeme na ešte menší ostrov. A tak sa aj stalo. Cesta trvala takmer 2 hodiny a dokonca sme sa dozvedeli, že veľa ľudí je ochotných zrušiť celú dovolenku v tomto raji na zemi práve kvôli takejto ceste. Tak na tomto ostrove si ideme vymeniť lodičku. Cestou sme sa zviezli na takejto motorečke. Pripraviť všetko pre tento vlog, tak ako ho vidíte, bolo extrémne náročné. Ale to je jedno. Dôležité je, že sa mi podarilo spojiť s uletenými a mega šikovnými ľuďmi z Maldivy dovolenka snov, ktorí boli aspoň ochotní sa zamyslieť nad môjim šialeným nápadom a potom ho vlastne aj zrealizovať. Bude to pecka, nechajte sa prekvapiť. Ty kokos, takže ďalšia loď? Týmto tu ideme niekde, hentam nevieme kam. Však idem hentam, nie? Do vody. Čo, pôjdem obutý? Vedúci nám poradil, aby sme si na seba niečo dali, aby sme sa nespálili. Asi vie, ako to chodí s turistami. Vidíš toto? Vieš, čo to znamená? Že moje stopy sú prvé. Nie sú žiadne stopy. Čo máme robiť, keď sme tu? Máme bežať, máme kričať, máme skákať, alebo čo máme robiť? Od radosti.
Boli sme sa prezliecť, lebo čo sa tu podľa vás tak asi dá robiť? Plávať, kochať, počúvať kanáriky, pozorovať kraby. Nedokázali sme odolať, skrátka, len tak sme sa tam hádzali do vody ako malé, bezstarostné deti, možno 3 hodiny, neviem, možno aj viac. Vykúpaný, vyslnkovaný do syta, je tu nádherne. Už iba čakáme na týpka, ktorý nás zoberie na hotel, dáme si večeru, masáž, drink a pôjdeme spať. Ale neviem kam mohol ísť, ale... Neviem, no však tak... No nič, aj tak, čakáme na ňo a uvidíme, no. Tešíme sa už na hotel, dúfame, že bude tak vyhypovaný ako v Helsinkách. Počujte, ja sa tak teším na ten vlog, jak to budem pozerať. Jak uvidím tie tváre, že jak ich tam ten čln priviezol na ten ostrovček, vysadil ich, otočil sa a jednoducho odišiel. Takže, čo si tak pomysleli? Čo im išlo hlavou? Na toto som strašne zvedavá. Čo nám išlo hlavou? No tak v prvom rade nás ani vo sne nenapadlo, že by si nás tam mohla nechať. Takže najskôr okrem kúpania a obdivovania prírody nám nešlo hlavou úplne, že nič. Áno, videli sme, že člnkár odišiel, ale tak to sme neriešili. Mohli ísť na ryby, alebo sa po nás vrátiť, alebo hocičo, ale tak... No, jednoducho sme to neriešili. Ale keď začalo zapadať slnko a on stále nebol nikde, no tak to začalo byť trošku zvláštne. No čo, videl si ho? Kamu vôbec nič. Idem sa ešte tam pozrieť, lebo odtiaľ prichádzal. Hej, ale však nás doviezol, ty kokos. Hej, však vieš, že sme tu, no. tak neviem. Práve sme videli Dominikinu storku, ktorú zavesila na Instagram. Veľmi divnú. Máme taký blbý pocit, že ten týpek, čo nás sem doviezol loďkou a hneď odišiel, že či to... Dúfam, není ten tvoj plán, Domča, ty kokos, ten tvoj super úžasný plán, čo pre nás máš nachystaný. A nie sme úplne blbí, je už skoro tma, takže dochádza nám asi, že o čo tu ide. Žiaden raj asi nie je zadarmo, nebude to inak ani v tomto prípade. Ale Domča, akože super, nechať nás spať na opustenom ostrove, tak to nikto nečakal, zas raz opäť. Toto je sila, no dobre, nič. Zajtra sa vidíme a tešíme sa. Na masáž a wellness. Čau. Čaute. Vy si fakt myslíte, že som chalanov poslala len tak na Maldivy si oddychnúť? To by vás predsa nebavilo. Ja som spravila úplný opak. Poslala som ich na opustený ostrov, kde je, že vôbec nič. Idem nám urobiť ubytko. Čo si doteraz nič nenatočil? Tak lebo som ratoval veci, ty kokos, tu začalo liapať, tak som musel... A ty chceš spať na zemi toto? No a čo? Pár palmových listov a vyspíš sa jak lus. Tak to bol len taký daždík, vieš, pohoda. No, neviem. Realita je taká, že sme tu a možno po 2 hodinách, čo zapadlo slnko, nás zastihla tropická búrka, takže sme kompletne mokrí. Týmto by sme chceli povedať samozrejme každému jednému, ktorý by sa chystal na opustený ostrov. Nemusí to byť úplne také, ako sa to zdalo na prvých storkách. Čo si blázon, kámo? Kde sme? Dominika, ja neviem, čo vám povedať, že sme proste tu. Na tomto ostrove, tam máme veci ľudia. Hej! Dominika, prečo si nemyslela na to, že tu môže liapať jak hovado? Počuj, fakt, na toto musíme natočiť. Aké je to tu na prd? Je 5:50, všetko je tu mokré, pršalo ani neviem koľkokrát už. Nemáme ani kde ležať, len tak postávame alebo posedávame, keď už nevládzeme. Je tu síce teplo, chvála Bohu, ale všetko je mokré. To ani není problém, že my by sme zmokli. Problém je, že všetko ostatné je mokré, že my si proste ležíme na mokrej zemi, sedíme na mokrej zemi. Čo je najbrutálnejšie, je to, že sme si pozreli, čo nám Dominika nechala cez noc na Instagrame. Včera sme si povedali, že však dobre, nehala nás tu na jednu noc, ale keď sme videli, že ona nás tu nehala na celý týždeň... Neposlala som vás na opustený ostrov na jednu noc, ale nikto po vás nepríde celý týždeň. Ale týpkovi som dala veci, tam máte aj jedlo, aj pitie, takže sa nevyhovárajte. Máte aj ďalšie inštrukcie, čo robiť. Tak to ja už neviem, či nie je cez čiaru, akože ja to môžem okašľať, kámo. Fakt. Pravdepodobne už nemáme žiadne suché veci. Počkej, to treba dať desi vysušiť, ty vole. Ale pozri. To je prúser toto. No to je prúser, pozri. Čo ti šibe? Ja neviem. O 2:00 v noci som si dal uschnúť tričko, prosím pekne. Sme premočení, zúfali, máme posledné suché kusy veci, možno tak jedno tričko a konec. Akože nemáme už nič suché. Musíme si nájsť nejaké lepšie miesto na spanie, lebo toto je brutál. A hladní sme! Inak ja tu mám vločky, kámo. Super.
Sorizo tu má vločky, sme zachránení, je to pecka. Áno. Vlastne Domča niečo vravela, nie? V tej Insta storke. Čo? Že nám tam niečo nechala, že... To na tej pláži, čo nám vynášal ten týpek, ten loďkár? To sme tam nehali? To sme tam asi nehali. No. Ty kokos. Čiže... Teraz natáčaj, ty vole, teraz natáčaj. No ale však to musí niekto natočiť, nie? A čo chceš natáčať, aký sme blbí, že sme si dali do prílivu veci? Tak hej, ale však to je autentické, vieš. Tak to si mal točiť od začiatku, keď sme tu všetko vyberali odtiaľ. No jasné, môžeme ísť sušiť akurát tak. Keby je nejaké slnko, tak by sme to aj posušili. Domča! Maldivy, to sú samá voda. Buď z neba, z mora, my sme tu non-stop mokrí, všetko je premočené, mokré. Teraz viešaš storky, kámo? Musím. No v pohode, ale hen tam zase čo ide? Aj. Neviem, no tak musíme sa skryť. Kam sa tak skryjeme? Každý by vám povedal možno, že pod palmu, alebo čo, zabudnite. Že sa neskryjete proste. Sušené mäso, kámo. OK. Toto keby sme včera mali, by sme možno neboli takí červenkastí. To je úplne mokré. Papája, máme vitamíny. A lánko. Nemyslíš, vážne. To poďme rýchlo zjesť. Sme zachránení. Prší plášť tam mal byť, ty kokos. Však tam možno je vnútri. A toto, na čo sa práve pozeráte, to bola naša výbava na ostrove. No, čo vám poviem. Plus asi 1 000 000 vôd. Čo to tam máš? Čo to je? Dominikine super inštrukcie, čo nám hovorila, že máme. Čo? Ale najdôležitejšia je modrá igelitka. V nej nájdete baba, ktoré sa vám zídu. Aj. Hľadá sa modrá igelitka, keby niekto ste videli, tak dajte nám vedieť, dobre? Hej, super, díky moc. Sme zachránení. Toto sú tie super inštrukcie, ktoré nám nehala Dominika, ktoré sa za chvíľu podľa mňa vo vetre utrhnú. Tomča si to najlepšie vybavila a vyriešila. Tak ja chalanom pripravím všetko tak, aby boli OK a oni si tú najdôležitejšiu vec, obálku s inštrukciami, nechajú rozmočiť. Čo im mám na to povedať? Všetko v igelite zabalené do posledného detailu, lebo tak toto proste vyzerá okolo, no. Povedz, čo ideme robiť? Ideme sa skryť pred týmto dažďom. Koľkýkrát prší? Asi 100. Kamoši, začíname byť trošičku zúfalí, pretože nás zase chytila búrka. To je neuveriteľné, hej. Všetci nám hovorili, že tu neprší, že je proste suchý season. Ale prší a prší. A je tu wet season momentálne, no neviem. To jediné, čo nám zostávalo, bolo ponevierať sa len tak kolom dookola. Maldivy tvorí viac ako 1200 ostrovov a z nich je údajne obývaných len asi 200. Práve na takom nejakom ostrovčeku sme sa ocitli aj my. Už prvý deň sme videli množstvo rôznych zvierat. Niektoré vyzerali ako mašiny zo Star Wars a hlavne krab pustovník. Dajte si ho do Google. Samozrejme sme ešte niekoľkokrát zmokli a Sorizo dokonca predviedol nejaké prapodivné lovecké techniky, ale určite ste sa dovtípili, že sme zostali hladní. No, nezačali sme práve ideálne. Len čo je pravda. Neviem, či z toho umrem alebo prežijem. Vôbec som to v živote nikdy nevidel, to ovocie. To si z nás to počasie robí halus. Zase sme zmokli koľkýkrát? Ja neviem. 1 856 829. Tak idem nasekať palmové listy, lebo potrebujeme na niečom ležať a nechceme byť na piesku. Dobre, mám. Dobre, ja ho tu takto oprem. No takto to vyzerá. Sú tu ešte nejaké naše palmy. Všade kraby. Náš nocľah. Snažím urobiť plnohodnotnú posteľ. Dávame takéto igelity. A toto sme si dali naše ruksaky pod takúto bedničku a obetovali sme 2 vrecia, ktoré sme rozstrihali a dali na našu posteľ. Dnes to konečne vyzerá na krajší deň. To je brďa. Prvé ráno, kedy neprší.
A je to úžasné! Dámy a páni, a takto sa končí prvý diel vlogu na opustenom ostrove. Už na budúce sa môžete tešiť na usťažovaného Soriza. Neviem, čo budeme robiť zajtra, pozajtra. Chamo, hladný som milión, strašne. Podarilo sa mu chytiť nejakú rybu, alebo sme tam mreli od hladu. Ja som si skúšal nájsť aspoň nejakých kamošov. Je tu niekto! A keď to nešlo, rozbehol som na opustenom ostrove parádny biznis. Spôsobilo to riadne hádky. Čo to malo znamenať? Ale to Na čo som ti to včera hovoril? Tak to bola malá ochutnávka. Veríme, že si nenecháte ujsť pokračovanie. To sa fakt nedá. Zdieľajte, lajkujte a posielajte kamošom. Sme tu 7 dní. Pretože ako naša Dominika hovorí, Toto je vlog, aký ešte nikto nikdy nikde inde.